Čaute ľudia, dneska si tam budeme hrať 99 nocí v lese. No prosím, poď. Yes. OK. No vidíte, mám 0 dní, takže... No, takže... Neviem, jak sa to vôbec hrá, takže... Dám mu povedného. Tak, kňa tu má WTF, čo to je 32. 32, čo? Takže Survive 99 Nights v noci. Sa utraskám, jak mám zaklad deti. Chop, dres. OK. Dobre, kácam drevo napríklad. OK, čo je zbytel. Beetle. Store. Čo? Je store. OK. Turutuc. Kam to? Uhlie. Uhlie chcem. A teraz to tam mám dať, hej? Bum. Mám to jesť. Čo mám robiť? Píše plant. Oh my god. Sprint. Yes, kam ja som nevedel vôbec, že to je sprint. Keby som nebol taký slepon, tak by som z toho všimol. Takže je tu vlčík, ktorého nechám na pokoji. Neviem, keď mi môže ublížiť, ale asi mi mal ublížiť. Tam to čo je? To je hunger? Ne! Bandaž. Yes, mám bandáž. Nepovedz mi, že tu sa dá... IA. No. Na čo mi je? Zase tu dá, čo je proste... Hej, na čo mi to je? Na čo? Čo? Wow, uhlie mám. Ďalšie uhlie, berem. Revolver, ejbo. Mám. A prečo nemám tú revolverku? Ejmo. Ja ho vyskúšam zabiť. Prosím, nezabij ma. Ja som ho zabil. Wow. Berem jedlo. A čo mám s ním urobiť? Haló, čo mám s ním urobiť? Tak, skáčem. A čo mám teraz urobiť, no? Čo je? Yes, mám achievement. A kam to je craft item? Nemal by som dať do craftingu náhodou tie itemy, že ten fan. A jak si mám oprieť, to mám dať, tak? Oh my god, som to... OK. Jem hore, mám tu čestka. Yes. Tu chcem. To budem brať aj tieto tu blbosti, lebo neviem, čo to je vôbec. A bojím sa, keď je tma, pomoc! Ona je tma, help me. Čo mám robiť, keď je tma? Kamo? Čo mám robiť, keď je tma? Help. Mám lepšiu sekerku, oh yeah. Sturu. Ejo, kam to? Čo je za zvuk? Pomoc! Ľudia, pomôžte mi. Dáme nejaký... Kam to sú? Ja si neviem, že to je strašidelná hra. No tak. Kamo, kam to creepy? Sa bojím. No čo mám robiť? Kamo, ja mám revolver. Ty? Špít. Kam to čo je? Idem ti zabiť. Badaj, no. Hej, kde si? Idem ťa. Ty vlčík. Ty pôjdeš. To mám
To je vlčia koža. Kámo, wolfpelt. Oh my god. A tu mám wolfpelt. Ondrej, tak, tu mám. Kámo, ja tu potrebujem drevo? Bro, tu potrebujem drevo. Ne. Idem tam do tej chatky. Aj, drevo, ejmo. Ukáž? Čo je? Old stemming flower. Čo je? Toho môžem. Play. Nie. Pomoc. Kámo, ja som to dropol. Boom. Yes. No, easy, easy. Takže už viem, čo mám tu robiť. Zoberiem si tú flautu. To je mega easy hra. Kámo, toto prejdem hneď. Čo? Kámo, ja mám deň 2? Što, koľko už minút hrám? No neviem. Ja tu 6 minút hrám a mám deň 2. Čo nepotrebujem? Jedlo nepotrebujem. Kámo, čo tu reve? To som to teraz počul. Toto urobilo, čo bolo decko? Yes. Kámo, zmizni. Čo si? On chce po mňa bunny food? Bez králika. Prosím, umri. Nemám. Idem ďalšieho. Nemám. Idem ďalšieho. Nemám. Berem jedlo. To je instant najlepšia vec. Kámo, to hrám 7 minút. Deň 2. Takže asi chvíľu budem končiť, ale... Nebo 7 minút to hrám a ja mám deň 2. Kámo, tu... WTF. Počúvaj ma. Bro, počúvaj ma. Deň 2. 7 minút. 8 minút skoro. Nechce padnúť ten money food. No to... Fúhy. Skap. Prosím ťa, skap. Padaj. Fuj, padaj, obluda. Padaj, medvedík. Kámo, ja som sa toho normálne že zľakol. Nerobte, prosím vás. Keď tam nabelo, to kričí, jak šalené diecko normálne. Kámo, čo mám s tým robiť? To chcem si dať. Nemôžem, čo mám robiť? Ja klikám na to a tam píše loket. Takže to mám zamknuté. Jak to môže mať zamknuté? Tak mám na to. Obenom tak asi dáme deň 3 a už budem končiť.
Nebo nechápem v té hře, normálně. Kámo, mám děn 3. Jdeme klaus do té hry. Dead. Jož dead. Ne. Kámo. Ještě reloadni si. Mám to. Čus.